Neviem teda, že či sleduješ, ale situácia Ukrajina a Rusi, teda Ukrajinu napadli Rusi momentálne. Tak čo na to hovoríš? No, čo môžem na to povedať? Rusovia a Ukrajina, to je, ako čo sa má povedať, my sa do toho nemáme čo ako tak trochu pliesť, ale keď tak, tak je to ťažké povedať, pretože tieto dve národy sa neznášajú od nepamäti, aj keď hovoria rusky, rovnakú náboženstvo majú. Ale rozdiel je v tom politike a toto. Ale čo mám povedať, tak kebyže v tom 2013 Ukrajinci jednoducho neprotestovali proti tomu a jen tomu, tamtomu, tak by jednoducho mali pokoj na Ukrajine. Žiadny Krym, žiadny totok, jednoducho by bol pianko. Hovorí si, kto si za čo môže, kto si čo navarí, sám si to zjedz. Takto. Čiže vlastne ty by si do toho nezasahoval, napriek tomu, že je to vlastne za hranicami? Čo môžem povedať, tak by som proste urobil iba tieto veci. Rusko by som neprovokoval, akože Západ už ho provokuje to, že stáva hoci, kde tieto základne v Európe a toto. Jednoducho by som urobil toto. Ukrajinu, Bielorusko by som do EÚ ani do NATO nezavolal. Z toho dôvodu, že Rusov neprovokovať, však sú jaderná veľmoc. Však stačí iba jedno, aby si škrtli tu na niekto nejaké tieto veci, aby sa do toho už zmietlo NATO ako vojskom a už lietajú jadrové strely. Takže je lepšie mať pokoj. Ako, oni už vyriadia si tam so sebou a my vlastne budeme iba sa dívať. To je zákon. No a nebojíš sa, že sa to teda rozšíri? Preto je to blízko, preto sú to naši susedia. Teda keby začali aj cez plod, ako sa hovorí, lietať nejaké rakety na Slovensko? Čo môžem povedať? Ukrajine by som iba povedal toto. Ľudia, vy ste si, prežite si to isté, čo v 68. sme si prežili my. To sa hovorí, karty sú vždycky spätné, obojstranné. No a keby sa to dotýkalo napríklad nás, a ja nemyslím hrozba z Ruska, ale ja neviem, vymyslím si teraz, Maďari by začali mať nároky na naše južné Slovensko, že by si sa raz zobudil a nemáme prezidentku, ale máme prezidenta Orbána. Tak osobitne by som nič nenarobil, lebo už to mal vojako, aj keď mohol by som sa čakať z toho, že by Češi nám prišli na pomoc. Však sú to naši kamoši a raz sme Maďarov stále to spolu vyhnali, tak druhý raz to si už môžeme zopaknúť vždy. Dobre, ale ty teda by si nepomohol Ukrajincom v tejto situácii, hej? Ukrajincom v tejto situácii by som iba povedal, uľahnite zbrane, vždycky je najlepšie si to vždycky sadnúť za stôl a rokovať. Tri strany je vždycky najlepšie si rokovať. Do ozbrojeného konfliktu, keď to má výjsť, kto čo získa? Veľmi veľa mŕtvych a obidve budú na to ekonomicky totálne zničené. Takže, čo môžem povedať? Ukrajina, odovzdajte im ten Krym a tieto dve veci, uznajte to a viacej problémov nebudete mať na hranici. Aj keď, povediac to takto odo mňa, ja nie som ich domáci, aj keď nie som síce z Ukrajiny ako Ukrajinec. A neviem, ako kto čo cíti tam, ale povedzme, by ste si trochu mohli im dať trochu cez hubu, pretože ja vás neodsudzujem za to, čo ste. Ja skoro iba viem, že sa bránite, pretože ste si už prežili v Sovietskom zväze ten hladomor. Tak, držím palce, a kebyže som na Slovensku, tak by som sa snažil aspoň trochu Rusko tak trochu stiahnuť a nejaké tie veci by som jednoducho rokoval o tom. A jednoducho by som nejaké tie veci
Nech sa jednoducho žiadne zbrane, nech čo tu neťahajú už na seba, nech zbroja si, ale nech nepoužívajú ich. Na obranu je to dobré, ale na použitie je už iné svedomie zlé. No neviem, či sleduješ momentálnu situáciu, že teda Rusi napadli Ukrajincov? Sledovala som. No a teda čo na to hovoríš? Neviem. Nemáš názor? Ako schvaľuješ to, alebo si proti, máš obavy, obavy o nich, obavy o nás ako republiku, lebo je to blízko? O nás, o republiku mám troška strach. Že by sa to teda mohlo rozšíriť aj k nám za hranice? Áno. No a keby prišlo k tomu, že by teda sa to až po hranice dostalo, tak by si bola ochotná v úvodzovkách bojovať za túto republiku? Keby ti povedali, však v armáde sú aj ženy, že teda áno, že dostaneš, ja neviem, pušku, rýchlo výcvik a išla by si brániť túto republiku? Asi áno. Asi? Asi, hej, neviem. Mala by si strach samozrejme, ako všetci, že o život? Áno, mala by som. Ale by si nakoniec išla, hej? Áno. Vec Ukrajina, Rusko napadnutie, teda Rusi napadli Ukrajinu. Čo na to hovoríte vo všeobecnosti? No, je to smutné. Inak ono sa to dalo čakať. Už sa o tom veľa vyprávalo. Ma to dosť mrzí. A som dosť toho tak prekvapený, že Rusi toto spravili. Hej, no to je taká, no, ako to povedať. Nie je pekná vec. Nie je pekná vec od Rusov, no. To mali si to vyriešiť inak a nie takto. A ešte sa nebodaj do toho zatiahne ešte viacej štátov, väčšia ona, vznikne toho konflikt, ktorý nás bude všetkých mrzeť. A ľudia sa nepoučia, hej? Že čo sme mohli tu mať pokoj, všetci v kľude žiť, spolupracovať, mať sa rady, tak nakoniec sa budeme zase biť, ako to bolo v druhej vojne. No a teda čo by ste teda... Boli by ste za to, aby sme zasiahli aj my? Nemyslím len teda my ako štát, ako Slováci, ale tak vo všeobecnosti mali by sme pomôcť tej Ukrajine? No, tak to neviem takto posúdiť. Ukrajina není v NATO. Tak neviem, či vojensky by bolo vhodné tam ísť. No možno pomôcť nejako, hej, to áno, ale priamo vojensky to neviem nejako tak posúdiť. No ale... My ako malý štát, my by sme sa nejako nemali tam tancovať, že ideme vám tam voľačo spraviť, ale byť spokojný, aby ešte aj na nás neudreli. Tak. No a v tomto zmysle sa teda bojíte o nás, teda vyslovene, že aby sa to nerozšírilo aj za hranice, predsa je to susediaci štát, blízko? Trošku aj mám také obavy. Som si to nepripúšťal, lebo som si myslel, že teda tam nepôjdu, ale... Keď sú tohto schopní, hej, čak by sme ako by sme vraveli, že sa to naši bratia, áno, no ale aj bratia sa niekedy pobijú, tak toto, no mám troška obavy, aj, no nechcel by som, aby sa to zvrtlo, tak, ale mám obavy, nemôžem povedať, že by som nemal strach z toho. No a keby teda prišlo k tomu, že by sa niečo začalo diať, tak boli by ste ochotní, v podstate, no už neviem, či schopní, alebo boli by ste za to, aby sa teda povolali aj záložáci? Že máme teda profesionálnu našu armádu, ale keby sa niečo, išli by ste doslova bojovať? To nie. Ja som už na to starý a invalidný, takže ja som na to není. A nerad by som, aj by aj môj syn, no ten na vojne nebol, teraz máme profesionálov, ale by som nebol rád, aby sa tam išiel volať, kde starať, zakiaľ teda nás nenapadnú, hej, že si budeme brániť svoju domovizeň. To som myslel, že keby ste sa ráno zobudili a zrazu by sme nemali prezidentku, ale prezidenta, buď, ja neviem, Orbána alebo Putina, hej, že teda by nás niekto obsadzoval, či by ste išli. No tak to je už iné, to už je iné. V tom prípade by už bolo treba ísť. To už aj, hej, aj keď by som krýval, ale no čo už, to už človek tedy musí. No. Neviem, či sledujete teda momentálnu kvázi politickú situáciu Ukrajina versus Rusko, teda Rusi napadli Ukrajinu, čo na to hovoríte? Neviem.
Neviete, že napadli Rusi Ukrajincov? Alebo... Čítala, ale vôbec nesledujem televíziu, takže